Pozdravujem vaše schromaždenie, drahí slovenskí putníci. Som rád, že ste dorazili do Vatikánu, lebo cesta k pokore je dlhšia ako vaše diaľnice. Vaše hriechy sú väčšie ako vaše predvolebné sľuby a nádej na odpustenie je menšia ako váš predseda parlamentu. Proste a spovedajte sa zo svojich skutkov. Drahý otec, volám sa Augustín Marián a porušil som Božie prikázanie. Bože, ktoré prikázanie to len bolo. Zabudol som a pritom som si urobil aj uzlík na vreckovke, lenže aj tú vreckovku som si kdesi zabudol. Bože, odpusť mi, veď som len biedným živnostníkom, teda biedným hriešníkom, ktorý blúdi a hľadá a blúdi a hľadá. Minule som hľadal v okuliare, potom klobúk s dážnikom. No a takto blúdiaci a hľadajúci som prišiel až k tebe. Svätý Otec, prosím o tvoje odstúpenie, teda o tvoje odpustenie. Drahý synu, odpúšťam tvoje hriechy. Teraz chod a daj si 3 ibuprofeny. Daj si 3 ibuprofeny, 2 acylkofiny, 1 kofolu a tvojej duši sa uľaví. Svätý Otec, volám sa Milan a prosím o rozhrešenie a následné rozdelenie SDK. Viem, že som zhrešil, lebo ma o to požiadal môj brat Mikuláš, aby som ja požiadal brata Eduarda a on požiadal ďalších bratov. Požiadali sme takto 1000 bratov a sestier, ktorí svojimi podpismi potvrdili vznik SDKU. Otče, odpusť nám, lebo dobre vieme, čo činíme. Ochraňuj i naďalej nášho brata Mikuláša, obklopeného bratom Ľudovítom a archanielom Palackom Gabrielom. Odpúšťam ti, drahý synu, za pokutu sa už nikdy nebudeš môcť zaoberať hrou zvanou golfom a náveky budeš chodiť na pivo s Jaroslavom Wolfom. Svätý Otec, som biedna služobnička Katarína, ktorá slúži ani nevie komu. Svätý Otec, poviem otvorene, že žiadne hriechy nemám, lebo z hľadiska aproximácie práva a prezumcie neviny je to absolútne, ale absolútne bezprecedentné. Moja návšteva Vatikánu je teda z praktického hľadiska čiste teoretická a teda vlastne irelevantná. Napriek tomu som ochotná, ak chceš, prijať tvoje rozhrešenie. Drahá dcera, teraz stáň na chod do butiku zvaného Gianni Versace, kúp 10 najdrahších kostýmov a venuj ich svojej sestre Brigitte. Volám sa Ladislav a slúžim na Slovensku právu a poriadku. Svätý Otec. Mojím heslom je padni komu padni. Aj keď som ešte nepadol, už ma raz odvolávali. Svätý Otec, viem, že som hriešná nádoba, aj keď Ivan L. je nádoba oveľa väčšia. Na druhej strane si myslím, že prázdny ústavný súd najviac duní. Pane, prosím, odpusť mi moje hriechy, osvieť mňa, môjho brata Ivora
a neuved nás do pokúšenia ani do inej televíznej súťaže. Amen. Odpúšťam ti, drahý synu, za pokutu vezmi reflektor, ktorý používaš na výsluchoch s bratom Ivorom. Chod na Žabotovu a osviet nielen seba, ale aj svojich bratov Janka, Ferka a Pálka. Boh s vami, KDH-ci. Svätý Otec, volám sa Jan a som právnym expertom. Ťažko som zrešil, lebo som zneužil faktickú poznámku a čo je horšie, zneužívam ju stále. Ďalej som mrzko nadával svojmu blížnemu Belovi, ktorý ma nasrdil. Pane, viem, že nie som hoden, aby som vstúpil do parlamentu, ale daj mi prosím ešte jednu jedinú faktickú poznámku a duša mi o zdravie. Staň, synu, a zatre sa 10-krát nahlas pomodli rokovací poriadok Národnej rady. Potom vezmi a zahod svoju hlasovaciu kartu, vypni mikrofón a pol roka drž hubu. Ja som Béla, Svätý Otec, a som veľký hriešník. Veľký, dokonca väčší ako Veľké Maďarsko. Môj najväčší hriech je, že ako bývalý učiteľ neviem rozlíšiť, čo je anóda a katóda a čo je socha Cyrila a Metóda. Aj keď metóda, ktorú proti mne použil brat Čarnogórsky, sa mi nepáči, utešujem sa porekadlom Turula posnáš poperí a Maďara porečí. Pani, odpust mi, lebo viem, že Maďar som a na Maďarov sa obrátim. Poklakni, Béla, a poboskaj Malik a ne Malikovej. Ak nedostaneš facku, je ti odpustené. Drahí bratia a sestry, drahí slovenskí putníci, prešli ste prosiť za celonárodné smierenie, ale smierte sa, že sa nikdy nesmieríte. Slováci ste národom vyvoleným, preto budete blúdiť po svete a hľadať svoj múr nárekov, ktorým je vila Elektra v Trenčianskych Tepliciach. Tam smerujte svoje prosby a žiadosti o vyplatenie štátnych dlhopisov. Choďte v mene Božom, váš autobus a anděl čaká.